Ahoj, dneska si pripravíme rýchle brokolicové fašírky. Brokolicu nasypeme do misy a rozmrazíme v mikrovlnke. Môžete použiť aj čerstvú brokolicu a uvariť ju. Pridáme vajíčka, cesnak a rozmixujeme. Pridáme soľ, hladkú múku a premiešame. Na panvicu s neprilnavým povrchom ukladáme kôpky cesta. Ak používate inakší druh panvice, potrite ju trochou oleja. Opekáme z oboch strán pri strednej až nižšej teplote. Ako prílohu som zvolila zemiakovú kašu a cesnakový dressing. Ďakujem za sledovanie a želám dobrú chuť.